V pondelok krátko pred obedom došlo medzi obcami Beladice a Nová Ves nad Žitavou k tragickej dopravnej nehode. 22-ročná vodička osobného motorového vozidla z doposiaľ nezistených príčin zišla z cesty a s vozidlom narazila do stromu. Mladá vodička utrpela ťažké zranenia, ktorým na mieste podľahla. Presná príčina dopravnej nehody je v štádiu vyšetrovania.